a to je od mojej smrti a potom všetkým sa vám veľmi veľa, akokoľvek mi dáte otázku, naši priatelia. Musím povedať, že tak skvelého človeka ako Edgar Bressani som veľmi, veľmi dávno nespoznal. Pred ním bol Jozef Augustín. Je mi veľkou cťou, že tu stojí po mojej lavici. Nesmierne sa teším z toho, že sa vôbec niečo začína na Slovensku diať. Je veľmi veľa školiacich pracovníc. Je dneska pomerne skoro v každej kaviárne, v každej, ja neviem, nejakej pražiarne, čo sa školia ľudia a majú kurzy všelijaké a tak ďalej. Pražiaci sú dosť na tom ďaleko. Aj tu neprítomný Roberto, ktorý je takým by som povedal guru kávy, bol aj na Slovensku, aj v Čechách ešte stále zostáva aj takého európskeho by som povedal významu človek. I see that it was the right decision to make. Ale už teraz, keď sa spätne pozerám, tak je si istý, že to rozhodnutie bolo správne. I was able to become a coffee ambassador. Dostal tu možnosť, aby sa stal ambasádorom kávy. And I have an extremely good friend along my career. A stretol úžasných priateľov v súvisí na kávy. Dámy a páni, v prítomnosti toľkých odborníkov na kávu mám úplne a vážne obavy už aj slovo káva vôbec vysloviť. Je to pochopiteľné, lebo všetci, ako sa poznáme a poznám mentalitu ľudí, sme asi konzumenti. Už to pozadie. To pozná tu na pán Augustín a odborníci, ktorí kávu pripravujú a ktorí sa kávou zaoberajú. Je zaujímavou a veľmi dôležitou skutočnosťou, že človek z Brazílie, ktorá je najväčším vývozcom svetovej produkcie kávy, viac ako 40%, je prítomný na otvorení Akadémie kávy, ktorá je práve v Serene. Brazilská káva. Kávovníkové zemka. Ešte nepražené. Stefan Schwartz nevedel nám presne vysvetliť, že ako by to mal poňať, takže vysvetlil, že musí si zobrať Tofife a skúmať Tofife od základu. A Edgar nepoznal Tofife v Brazílii, tak som mu na druhý kúpil Tofife a on to začal skúšať. Najprv si zobral jeden, vyskúšal, pozerali sme tak bokom,
A ja som videl, že tá krabička je prázdna. A odvtedy vždy, keď zbadá to FIFA, tak si spomeniem na Edgarda. A včera moji priatelia ho čakali na letisku a jeden odkaz pre neho bol to FIFA. Edgard je odo mňa. Pán Veselický, práve bola otvorená Akadémia kávy tu v Seredi. Ste tu zástupcom samosprávy. Ako pozeráte na takýto krok podnikateľa, ktorý sa snaží podnikať tu na území mesta? Ako som povedal, vysoko hodnotím toto rozhodnutie a tento počin, pretože som presvedčený o tom, že každý podnik, každá spoločnosť, ktorá pôsobí na území mesta, pôsobí v pozitívnom zmysle slova na všetky časti verejného života. Ako sa samospráva správa k podnikateľom, ktorí rozvíjajú toto mesto? Myslíte si, že sú dostatočné vytvorené podmienky na podnikanie v Seredi? Naša samospráva v zásade rešpektuje všetky legislatívne formy, ktoré nás svojím spôsobom korigujú alebo vymedzujú priestor pôsobenia samosprávy. Čiže tu na ani nie je možno otázka, ako podporuje. Podporujeme v rámci našich možností. Plánujete robiť aj nejaké konkrétne kroky pre podnikateľov, aby Sereď nebola len tzv. Mestom na prespate, ako sa tomu v poslednej dobe hovorí? Ja sa vôbec nestotožňujem s názorom, že mesto Sereď je iba miestom na prespávanie. Ten, kto nevidí, čo všetko sa v meste deje, tak je potrebné, aby sa naozaj nad sebou vážne zamyslel. A myslím si, že Sereď je rovnaké mesto ako všetky ostatné so svojimi niekedy špecifickými problémami, ale určite nie je mestom, kde chodia ľudia iba spávať. Dnes nastal taký ten deň D. Nesplnil si náhodou tak aspoň trošku nejaký ten dlhoročný sen? Poznáme sa predsa len nejakých 20 rokov, čo sa venuje káve. A toto si myslím, že už je naozaj možné považovať za slušný úspech. Tak nielen postaviť nejakú akadémiu kávy, sen, tých snov je strašne veľa v živote. Najdôležitejší sen v živote, keď sa hýbete okolo kávy, naučiť ľudí piť kávu, rozpoznávať kávu a vrátiť ich späť do tých chutí. A iniciálne existuje, ako učiť nanovo tých ľudí, čo je vlastne káva, ako by ju mali správne piť, ako by mali správne pripravovať. A toto bol jeden z mojich snov. A tým, že sme vlastne spoznali Coffee Consulite, značku, ktorá má špeciálne školace centrum v Nemecku Mainhame a bere informácie z celého sveta, pracujú veľmi tvrdo ten tím ľudí. A ja som sa zúčastnil tých školení aj s Edgardom Bresaním v Mainhame, tak to ma tak posunulo a dali mi takú iskru, že toto je asi systém, ktorý môže vyučovať nielen baristov v kaviarniach, ale aj osloviť všetky školy a nielen hotelové školy a tak ďalej, ale aj na základných školách, pretože hotelové školy nám hovoria, že majú málo žiakov a pritom nikto nerobí osvetu na základných školách a tie decka nevedia, kam treba ísť a pritom dneska dobrí baristi sa vedia reprezentovať vo svete na všetkých súťažách a tak ďalej. Máš syna, ktorý je naozaj mladý a jeho výsledky sú veľmi zaujímavé. Čím to je? Myslím si, že je to tým, že od malička bol v prítomnosti kávy a vlastne sa dotýkal toho kávnikového zrna. Tak tam našiel nejaký ten cit pre kávu a potom sledoval tých dospelých ako súťaža popri mne, kde sa zúčastňoval súťaží a tam ho to niekde chytilo a dneska už úspešne súťaží v Českej republike, kde vlastne získal vicemajstra Českej republiky za rok 2012 a majstra Českej republiky junior za rok 2013 a v sobotu sa práve zúčastnil ako najmladší barista na majstrovstvá Slovenska už po druhý krát, tak dúfame, že uspeje medzi tou elitou slovenských baristov ako najmladší účastník. Dnes v popoludňajších hodinách sa v Seredi objavilo viacero odborníkov na kávu. Nielen teda konzumenti, bolo tu prezentovaných viacej značiek. Kde sa nachádza Coffe Veronia? Otvoriť Akadémiu kávy nie je preto, že by sme nejakým spôsobom Coffe Veroniu
otlačali dopredu. Skôr učili ľudí piť kávu, preto tu boli ľudia, ktorí majú svoje vlastné značky kávy a neboja sa konkurencii, ale náš cieľ je skôr vyučovať. Café Veronia zastáva celkom dobré miesto na Slovensku a musím povedať, že sme to začali viac menej riešiť v ofisoch, kanceláriách a teraz prechádzame do predajní coffee shopov a tak ďalej. Musím povedať, že ja som trošku hrdý, keď zbadám v kaviarni to logo Café Veronia. Čím to asi bude? Myslím si, že je to zaprvé, že ľudia začínajú vnímať čerstvosť kávy a to je veľmi dôležité, že ak kaviarňa si dá upražiť kávu v regionálnej pražiarni, kdekoľvek, tak majú veľmi čerstvú, môžu ju ochutnať a ten zákazník to vie doceniť potom tým, že opakovane chodí do tej istej kaviarne. Takže je to čerstvosť, správna príprava, správne praženie, správne podávanie tej kávy a tak ďalej. Tento materiál by nemal byť len pre odborníkov, ale aj pre laickú verejnosť. Skús prosím ťa povedať obyčajnému bežnému konzumentovi kávy, ktorý príde posadiť sa do kaviarne. Prečo je to malé preso najlepšie? Tak ja som členom Európskej asociácie a viac menej sa v tej káve venujem profesionálne. A vždy sú nejaké presné stanovené pravidlá a espresso má len jeden obsah vo svete, kde ja to pomôžem si trošku. Vlastne espresso je určitý objem kávy alebo extrakcie kávy v určitej šálke. Ak chceme dosiahnuť správnu extrakciu, tak by to malo byť 20-30 ml 20-30 sekúndach do šálky a vtedy vlastne extrahujeme tie kávové chute, oleje a všetky tú kvalitu. To ostatné, tie dreviny a tie škodlivé látky, ten zákazník už nepotrebuje ani naše telo, ktoré ťažko spracováva a to nám robí trošku problémy. Takže dôležité je ľudí naučiť piť chuť kvality, kvalitnú kávu a vlastne extrakt z kávy, nie dreviny. Dobrý deň. Máme tu pána Edgara Bressaniho, bývalého prezidenta Brazilskej asociácie a momentálne jedného z najväčších ambasádorov kávy za krajinu Brazílie. Tak spýtame sa pána Edgara, ste prvýkrát na Slovensku, konkrétne v Seredi, nie je to ani hlavné mesto, ale ako sa vám tu páči? So your first time in Slovakia? No, first time, but the first longer time, and but not in Bratislava, I mean, but in Sereď. Yes. And how you like it here, first time in Sereď, in a small town? And what do you think about academy and the opening here? Well, first of all, I have to thank my friend Odo for the opportunity to be one of the godfathers of the academy. I'm impressed with the city. It's so beautiful. I love the churches, and I've been walking around. And I'm also impressed with the academy he has put together, because the infrastructure, you know, the roasting, all the machines, I think this is going to be a fantastic place for people to learn about coffee from seed to cup. Dobre, čiže veľmi sa mu tu páči, aj keď je tu prvýkrát, veľmi ho prekvapilo a krása mesta maličkého, kostolíky a celý taký príjemný priestor. Na druhej strane veľmi sa mu páči, že akadémia sa otvára na takej úrovni, ako sa tu otvára s celou infraštruktúrou a systémom, ktorý zabezpečil pán Oldřich Holič aj s tým, že ho tu pozval, pretože pre ňoho vôbec nie je ľahké nájsť tento čas a prísť niekde a väčšinou nie sú ani také podmienky a tu je veľmi prekvapený z toho, aké podmienky boli poskytnuté a na akej úrovni sa akadémia otvára. So I'm pretty sure that there were so many people here today. I was impressed to see the number of people. Čiže prekvapilo ho aj to, že koľko ľudí sa tu zišlo a koľko ľudí na Slovensku sa začína zaujímať o kávu. And the learning material from the Coffee Consulate is fantastic. We also adopt the same system in Brazil. A čo je ešte dôležité, tak je vlastne to, aby sme povedali, že celá metodológia učenia tejto akadémie je adoptovaná od spoločnosti Coffee Consulate. Rovnaká spoločnosť zastrešuje aj ich asociáciu v Brazílii.
And my presence here as a godfather of this academy is to establish a link between this academy and our academy in Brazil so that students that come here to study can also learn from seed to cup, seeing a coffee farm when they go to Brazil. No a čo je, v čom vidí svoju najväčšiu úlohu, tak je vytvoriť silný vzťah medzi touto akadémiou a rovnako ich akadémiou v Brazílii na to, aby študenti mohli prísť aj do Brazílie a konkrétne vidieť, ako sa vlastne vzniká a putuje to zrno až k tomu poháru, k tej šálke našej kávy a naučiť sa konkrétne, ako to všetko prebieha na tej plantáži, tam, kde sa tá káva pestuje a potom priniesť to na Slovensko a aplikovať tu pre zvýšenie kvality pitia kávy. And I see Slovakia as a precious stone in terms of coffee that has already started to take a good shape. So I see a brilliant future for this country. A rovnako je vidí skvelú budúcnosť pre túto krajinu v rámci rozvoja pitia kvalitnej kávy a zdravej kávy, pretože sú tu už položené veľmi silné základy, či už je to prácou tejto pražiarne a teraz ako aj založením akadémie samotnej. And I can also see that by the number of people that attended the presentations today and the opening ceremony of the academy, so many enthusiasts, so many people avid for, you know, sharing their experience. No a to jasným dôkazom je počet ľudí, ktorí sa prišli pozrieť nielen na otvorenie, ale aj samotné prezentácie, pri ktorých sa aktívne zapájali a zdieľali svoje skúsenosti a zaujímali sa o rôzne odrody a pestovanie, ako to prebieha napríklad u nich v Brazílii, čo je veľmi dobrým znakom toho, že skutočne ľudia tu majú záujem o to, aby poznali, v čom sa ukrýva tá kvalita kávy a skutočne to, aj to samotné zdravie. I have to thank for the opportunity, thank for the beautiful academy that I found here and thank for the cooperation with Odo for the partnership here in Brazil. No a celkovo zase len sa veľmi ďačne a úprimne chce poďakovať za to, za pozvanie, za to, že máme takú skvelú spoluprácu s pánom Oldřichom Holišom a za to, že tu môže štartovať niečo nové, čo bude mať svoju dlhotrvajúcu budúcnosť. So I hope to see many people in Brazil by the organization of the academy. So many people will be taken there as visitors and as part of the learning experience provided here. No a už sa nevie dočkať na prvých Slovákov na svojich plantážach v Brazílii, ktorých veľmi radi privítajú na základe tejto spolupráce akadémie a ktorí budú fakt skutočne môcť dotknúť sa tej úrody a kávy. Ďakujeme. Dovidenia v Brazílii. Jožko, si autorom knihy o káve. Kniha je už rozpredaná, rozobraná. Dnes si sa zúčastnil otvárania akadémie. Nepovažuješ tento akt za také pokračovanie toho tvojho snaženia približiť kávu bežným ľuďom? Tento akt bol dosť ako dlho pripravovaný. Veľmi som sa mu potešil, že sa konečne zrealizovala toto otvorenie tejto kávovej akadémii, ale nejak nedával by som to do súvislosti s kávou, alebo s knihou o káve, pretože ako vieme, ja bežný konzument vie, že keď príde do knihkupectva, tak má strašne, strašne veľa možností si vybrať knihu o káve. Ja som to skôr motivoval také ďalšie pokračovanie toho môjho prvého takzvaného vydania, že by bolo rozšírené a doplnené o nové poznatky, ktoré za 10 rokov od jeho vydania ako prišli a dostali sa na povrch sveta, to znamená, že sa sprístupnili verejnosti. Takže už dávnejšie nad tým uvažujem a keď sa mám neskromne priznať, takže už som aj začal nejaké prvé kapitolky. Kedy predpokladáš, že bude knižka v dispozícii? Predpoklad je taký, že urputne zo všetkých síl hľadám nejakého sponzora, ktorý by mohol finančne podporiť vydanie tejto knižky. Hovorím, že všetko je len vo financiách a otázka financií. Verme, že budeš úspešný
ďalšia tvoja knižka určitou literatúrou, ktorá bez ktorej absolvovanie tejto akadémie nebude vôbec mysliteľné. A ja ďakujem. Náhoda nám umožnila predstaviť autorku niekoľkých typov šálok, niekoľkých vizuálov, ktoré sme tu mali možnosť dnes vidieť u Olda Holiša. Predstavte svoju prácu. Takže ja sa volám Lídia Kiripolská a venujem sa tejto práci asi 4 roky, že tak malujem sklo alebo na keramiku alebo takto. Predtým som malovala iba keramiku. A vlastne pán Holiš ma našiel na výstave v Nitre a tým pádom vznikla taká spolupráca, že ho zaujali tieto šáločky. A tak som, akože vždy, keď potrebuje nejaké takéto, tak ma osloví a ja ich namalujem. Čo všetko ešte malujete? Malujem na steny, malujem sklo, drevo, kamienky, vajíčka, na torty malujem. Neviem, všetko možné. Takže je to umenie. Koľko typov šálok ste pre Olda spravili? Asi 5 typov, ale vzor si vymýšľam, ja nerobím stále to isté, lebo ma to nebaví a rada obmieniam dekorácie, že proste čo ma napadne, keď tú vec držím v ruke a vlastne tá káva ma veľmi inšpiruje, pretože mám veľmi rada kávu a táto jeho je naozaj vynikajúca. Pokiaľ teda sa jedná o ručnú prácu, dá sa povedať, že každá šálka je originál, áno? Určite áno. Je to ručná práca všetko, to sklo je vlastne vypálené, takže má to trvácnosť, životnosť svoju a každý kus je originál. Snažím sa obmieniať, baví ma to. Vymýšľam. Plánujete aj živiť sa tým? No, tak skúšam to už pomaly. Uvidíme, čo bude ďalej, keď sa bude dariť. Zatiaľ sa to páči, takže sa teším veľmi.